Doběhlo internetové spojení mezi Prahou a Bratislavou a já právě teď zdravím na druhém konci Kristýnu Kironskou z projektu Univerzity Palackého, který se jmenuje Sinofon. Dobrý den. Dobrý den. Díky moc, že jste si udělala čas. Cílem je, abychom se zhruba pobavili o Barmě, o tom, co se tam teď děje a co si o tom člověk vlastně má myslet, jak o tom může přemýšlet. Tak prosím, co se teď aktuálně děje v Barmě? Takže aktuálne vieme o tom, že vyše 700 ľudí bolo zavraždených armádou, viac ako 3000 ľudí je zadržiavaných, z toho mnohí sú inkomunikádo, vôbec nevieme o tom, že kde sa nachádzajú. Mnohé miesta v krajine vyzerajú ako vo vojnovej oblasti, vidíme barikády, horiace domy, horiace mosty v rôzne v krajine. Okrem toho boli zrušené médiá, novinám boli odobraté licencie. Takže vlastne mnohí ľudia čerpajú informácie z internetu v rámci krajiny, pokiaľ ten není vypnutý, lebo na mnohých miestach je vypnutý. A potom ostali jedné noviny, Global National Light of Myanmar, štátom riadené noviny. Okrem toho vieme, že expati a expatky, teda zahraniční pracovníci, odchádzajú z krajiny, podobne odchádzajú aj myanmarskí aktivisti, aktivistky, rovnako aj politicky angažovaní ľudia. Ale aj iní obyčajní ľudia, ktorým sa legálne podarí vycestovať z krajiny. Potom tu máme iných, ktorí cestujú bez papierov, prekračujú hranice do Indie alebo napríklad do Tajska. A toto všetko je výsledok vojenského puču, ktorý prebehol 1. februára tento rok. Ide o puč, to znamená, že prebratie moci myanmarskou armádou, ktorá však nemá podporu, nemá legitimitu a zároveň má historickú povesť katastrofálneho vládnutia. Takže hovoríme o prevrate, ale pomaly sa začína hovoriť aj o nefunkčnom štáte, tzv. Failed state, alebo aj o občianskej vojne, či o revolúcii. To je hrozné. To je hrozné. Opravdu, když vezmu poslední desetiletí života v Myanmaru, jakž takž uklidněných, když se k moci dostala Suu Kyi, legendární nositelka Nobelovy ceny míru, byť ani ona není bez kontroverzí, ale když si vezmu tu střednědobou nebo dlouhodobější historii Barmy, tak to je vlastně permanentně velmi zkoušená země s velmi těžkými příběhy. Proč to vzniklo? Proč to nastalo? Víme to? Vieme, takže armáda vyhlásila 1. februára výnimočný stav a moc prevzal vrchný armádny veliteľ Minh Aung Hlaing. Doteraz úradujúcich demokraticky zvolených predstaviteľov a predstaviteľky vlády, vrátane líderky krajiny Aung San Suu Kyi a vrátane prezidenta Minh Wina, zajadli a držia ich vo väzbe. Zároveň oni aj ďalší čelia vykonštruovaným obvineniam, napríklad za nelegálnu držbu walkie-talkie alebo za nedodržanie COVID-opatrení, kedy prezident zamával ľuďom niekde z balkóna počas predvolebnej kampane a za toto im hrozí niekoľkoročné väzenie. Armáda slúbila nové voľby o rok a teda odovzdanie moci víťazovi. Tomu však takmer nikto neverí, pretože už v minulosti sa ukázalo, že armáda je nevyspytateľná a sľuby v podstate nedodržuje. A teda bavíme sa o armáde, ktorá čelí obvineniam z genocídy a iných zverstiev páchaných na menšinových skupinách v krajine. No a teda tentokrát sa armáda prepočítala v odhade odporu. Myslela si, že to bude ľahšie a ľudia sa zlomia a armáda zavedie nové poriadky. Avšak občianska spoločnosť veľmi disciplinovane odmieta totalitný režim. Najprv po prevrate, v ten prvý deň, boli ľudia v šoku, ale už po pár dňoch zaváhania ľudia vyšli do ulíc. Potom zdravotníci a zdravotníčky začali vlnu tzv. Civil disobedience movement, čo môžeme preložiť ako občianska neposlušnosť. K tým zdravotníkom sa potom pridávali ľudia z oblasti vzdelávania, transportu, bankovníctva a teda títo ľudia odmietali chodiť do práce, kým bude pri moci vládna junta. Toto celé protestovanie prebieha bez násilia. Hej. Naozaj zopakujem ešte raz, že je to bez násilia a je veľmi kreatívne. Ľudia napríklad búchajú panvicami každý večer o 8. Lepili plagáty veliteľa Minh Aung Hlaing na zem, pretože veria tomu, že by tí vojaci neprešli autami po jeho tvári, lebo to prináša zlé šťastie. Takisto ľudia vešali tradičné myanmarské sukne, pretože ľudia veria v to, že keby muž šiel popod ženskú sukňu, tak by nejak stratil svoju silu.
Zároveň sme videli v bývalom hlavnom meste Yangon zrazu v jeden deň samé pokazené autá na cesty a ľudia si pootvárali kapoty, ako sa tie autá snažili opraviť. Toto samozrejme bolo tak nejak predpripravené a malo to zamedziť tým ľuďom, ktorí chceli ísť do práce, aby sa teda nemohli dostať do práce, aby týmto priviedli krajinu na kolena, aby sa stala nevládnutelnou. Potom symbolika hrá veľmi dôležitú úlohu, tak napríklad bol generálny štrajk s piatimi dvojkami 22.2.2021. A taktiež ľudia bojkotujú produkty, služby firiem naviazaných na armádu. A keď bolo zabité prvé dieťa a žiaľ armáda zabila veľa detí, tak ľudia protestovali tichým protestom, kde ani v jednom meste ľudia vôbec nevychádzali do ulic, ostávali len doma. A teda na tento štrajk alebo protest armáda odpovedala tým, že zasiahla vodnými delami, slzným plynom, na začiatku gumovými nábojmi, neskôr žial aj živou muníciou, začala ľudí zatýkať, vieme o nočných raziách, zrazu vidíme v mestách ozbrojené vozidlá a tanky, vypli internet, teda na začiatku celkovo, potom vlastne iba Wi-Fi a teraz je ten internet veľmi obmedzený, ale niektorí ľudia k nemu predsa len prístup majú. Armáda zakázala stretnutia viac ako 5 ľudí, toto poznáme už aj z minulosti, to sa dialo už, prepustili ľudí z väznice, na to, aby urobili miesto pre vlastných týchto disidentov a disidentky a tiež na to, aby sa vyvolal celkovo rozruch v krajine. Tiež armáda prijala nové zákony, ktoré umožňujú prehľadávať domy bez zatýkačov a teda ľudia, pokiaľ chcú spať mimo svojho domova, tak majú nariadené nahlasovať toto na úradoch. Toto je tiež niečo, čo poznáme už z minulosti. A potom ešte jedna taká veľmi zaujímavá vec, že armáda zakázala výrazy ako je chunta alebo režim. Mhm. To známe z 69. v naší republice také, kdy najednou se zavádí jazyk, který má jiné významy, než jaké by přirozeně měl mít. Když se bavíme o těch příčinách, dá se odhadovat, protože proto asi nebudou žádné důkazy, že by v pozadí byla nějaká hra velmocí, Rusko, Čína, Spojené státy, Indie, když se vezmu, kdo všechno by v daném regionu mohl mít nějaký svůj zájem. Tak to, že ako k tomu došlo, ja v podstate vidím dva dôvody a tie sú práve vnútroštátne. Takže tým prvým je, že armáda hrozila prevratom už v januári. V prípade, že sa neprepočítajú výsledky volieb z novembra 2020, to volebná komisia odmietala, pretože tvrdí, že k žiadnym podvodom nedošlo a tvrdia to aj pozorovateľi a pozorovateľky, čo boli v krajine. Podľa nich boli voľby slobodné a dôveryhodné. Ja sama som mala byť medzi týmito pozorovateľmi a pozorovateľkami, avšak z dôvodu covidu to nebolo možné. A teda, keďže tá komisia z pohľadu armády nekonala, ani civilná vláda Aung San Suu Kyi nejako nevyšla v ústrety, napríklad tak, že by preložila prvé zasadnutie nového parlamentu z toho práve 1. februára. Takže vlastne armáda sa týmto, tak povediac, dostala do vlastnej pasce, aby si zachovala svoju pozíciu sily, to, čím sa vyhrážala, aj naozaj naplnila. A takým druhým dôvodom alebo druhým vysvetlením sú určite osobné ašpirácie najvyššieho veliteľa ozbrojených síl, ktorým v Mianmarsku nie je prezident. A teda najpravdepodobnejšia je kombinácia týchto dvoch dôvodov. A čo sa jedná ohľadne tých veľmocí, nemyslím si, že by Mianmarsko mohlo byť nejakým miestom nejakej hry veľmoci, ale samozrejme Čína napríklad má svoje záujmy v krajine, aj v minulosti tieto dve krajiny mali k sebe blízko. Mianmarská armáda sa spoliehala v bezpečnostných a ekonomických otázkach práve na Čínu. Čína zase teda poskytovala hospodársku pomoc, lacné pôžičky, investície a potom aj vojenskú a diplomatickú podporu. Za to potom Čína získala prístup k bohatým mianmarským prírodným zdrojom a získala taktiež prístup k Bengalskému zálivu. Ale teda zároveň táto závislosť Mianmarska od Číny bola jedným z tých faktorov pri rozhodovaní
o uskutočnení transformačných politík smerom ku kvázi demokratickému zriadeniu po tom roku 2010, kedy sa potom aj Aung San Suu Kyi neskôr dostala k moci. A teda, aby som to zhrnula, tieto mianmarsko-čínske vzťahy, tak pre Čínu by bol určite výhodnejší mier v susediacej krajine. A potom ste spomínali Rusko, tak Rusko je ďaleko, ale teda dodáva zbranie. Aj minister obrany z Ruska prišiel na Armed Force Day, čo bolo asi tak pred mesiacom. Bol to vlastne jediný minister. Potom, čo sa týka USA, USA zaviedli sankcie na armádne konglomeráty, zamrazila asety v USA, lenže problém s týmto je, že junta je zvyknutá na sankcie už z minulosti. Ešte taký ďalší hráč v tom regióne je India, tá sa zatiaľ k dianiu v Mianmarsku veľmi nevyjadruje, nevyjadrila ani podporu k pôvodnej vláde. Centrálna indická vláda pred pár týždňami vydala nariadenie, že ľudia, čo utekajú z Mianmarska, majú byť prinavrátení naspäť do krajiny, avšak napríklad jeden zo štátov, tak regionálna správa Mizoramu, Mizoram susedí s Mianmarskom, toto odmieta a v Mizorame ľudia pomáhajú tým, čo utekajú. Napríklad vieme, že zo pár policajtov odmietlo strieľať po ľuďoch a vlastne ušli práve do tohto štátu Mizoram. No a tak celkovo, aby som zhrnula tú regionálnu situáciu pre okolité krajiny a celý tento región, je táto situácia v Mianmarsku veľmi prekérna a destabilizačná. Zoskupenie ASEAN by potenciálne mohlo mať asi najväčší vplyv, keďže napríklad také vylúčenie Mianmarska z ASEANu by veľmi uškodilo generálom. Zatiaľ to však nevyzerá, že by k takému niečomu došlo. Když se podíváme hlouběji do minulosti, mně přijde, že Barma je opravdu země velmi těžce zkoušená, její obyvatelé mají opravdu velmi těžké roky za sebou, téměř bez ohledu na to, jak jsou staří. Je ta země něčím prokletá? Co se jí dělo v historii? Tak už v minulosti, keď bolo Mianmarsko ako Barma britská kolónia, tak Briti delili ľudí aj etniká, niektorým dávali rôzne privilégia a tým vlastne prispeli Briti k tým etnickým rozdielom a neznášanlivosti medzi niektorými. Británia delila aj samotnú krajinu na Burma Proper a Frontier Areas. No a týmto ľuďom v tých frontier areas, v tých krajných oblastiach sľubovala samostatnosť za nezávislosť, ak s nimi budú spolupracovať počas druhej svetovej vojny. A to sa napokon nestalo a teda tieto skupiny to niesli veľmi ťažko a po nezávislosti od Británie vyžadovali od centrálnej vlády väčšiu autonómiu. Búrili sa proti tejto nadvláde toho väčšinového etnika Barmancov. A teda okrem týchto Barmancov v krajine žije viac ako 100 rôznych etník, spomeniem niekoľko, Shan, Karen, Kachin, Chin, Mon, ale aj Rakhine alebo Rohingya. Spolu títo ľudia tvoria 1/3 krajiny, čo ale je 17 miliónov ľudí, takže nie je to zanedbateľná čiastka. Potom, keď Aung San Suu Kyi prevzala vládu, tak aj ona mala, jedna z jej priorít bola národné zjednotenie a prímerie, však moc sa jej nedarilo v tomto ohľade. Ona sama je z barmanského etnika, je to dcéra generála a počas svojho vládnutia zdieľala moc s armádou. O tom teda veľa nevieme, že ako presne to fungovalo, ale napríklad, keď armáda začala svoju nenávistnú kampaň proti Rohingom, tak Aung San Suu Kyi nezasiahla. Niektorí tvrdia, že nemala na výber, ja si však myslím, že mala minimálne morálnu autoritu a určite nemusela ísť do Hágu na Medzinárodný súdny dvor otvorene obhajovať armádu a tvrdiť, že v krajine nedošlo ku genocíde a že je to proste vnútroštátna záležitosť. No a tak celkovo si myslím, že pokiaľ v Mianmarsku nedostanú hlas všetky menšiny, tak ako tomu doteraz nebolo, tak budú problémy pokračovať. Ale o nejakom takom prekliati alebo predurčení by som nehovorila. Je to potom asi také podobné ako napríklad v Číne. Niektorí ľudia tvrdia, že Číňania a Číňanky nie sú pripravení na demokraciu, ale potom tu máme Tajvan, ktorý okrem podvodného obyvateľstva má aj ľudí, ktorí pôvodne prišli z Číny v 17. a potom aj v 20. storočí. A teda na ostrove si zriadili modernú demokraciu.
Vy jste se toho teďka trošku dotkla, dá se nějak hypoteticky odhadovat, můžu vás poprosit o domněnku, jak by se situace v Barmě mohla vyvíjet? To je zaujímavá otázka, veľmi ťažko sa na ňu hľadá odpoveď. Pred pár dňami som počúvala taký webinár, som sa zúčastnila stretnutia s doktorom, doktor Sasa, je to opozičný politik z novovytvorenej National Unity Government, ktorá sa snaží mať členov aj z rôznych etnických skupín, je to v podstate celkom nový koncept. Sám doktor Sasa je Čín, je to kresťan a on hovoril o piatich rôznych scenároch. Poprvé, prvý scenár, kedy by armáda zastavila násilie, prepustila väzňov, vrátila moc demokraticky zvolenej vláde. On sám hovorí, že to nie je možné. Druhý scenár je, kde by generáli zdieľali moc s civilnou vládou, to tiež nie je možné. Tretí scenár, ani armáda, ani civilná vláda, ale nejaká tretia strana by bola pri moci. Doktor Sasa toto tiež nevidí ako reálnu možnosť. Po štvrté, že by ľudia súhlasili s armádou a pristúpili by na ten ich sľub, že budú voľby. Toto tiež nevidí on ako reálne. Jediné riešenie pripúšťa číslo 5, čo je Responsibility to Protect, čo je vlastne pomoc OSN, ktorú si v Mianmarsku mnohí želajú, ale Rusko a Čína to určite bude blokovať. No a teda sám doktor Sasa hovoril, že táto National Unity Government sa bude snažiť spolupracovať s naklonenými krajinami a tvoriť koalície, aby sa zamrazili vojenské účty, pretože čím viac peňazí dostanú generáli, tým viac ľudí budú zabíjať. Potom, aby zabránili armáde v získavaní ďalších zbraní, aby ich odrezali od každého dolára. Odporúčajú zahraničným firmám, ktoré stále pôsobia v Mianmarsku, aby zadržali platby daní aj príjmov armáde, kým neprestane zabíjať. Potom ďalšie možnosti sú sankcie, diplomatická izolácia, alebo potom aj univerzálna jurisdikcia. Toto je niečo, čo je dostupné pre všetky krajiny. V prípade Rwandy v minulosti ju použilo viac ako 15 krajín a ide o to, že keď jednotlivci cestujú, môžu byť zadržaní v tých krajinách, kde cestujú. A cieľom tohto by bolo to, aby generáli sa necítili bezpečne, keď cestujú do zahraničia. Takže, aby som to tak zhrnula, v perfektnom svete máme vnútorné záležitosti, napríklad to CDM, Civil Disobedience Movement, ktoré sa snaží o znemožnenie fungovania krajiny, plus keď k tomu pridáme externé záležitosti, externé nástroje, ako napríklad ten spomínaný Responsibility to Protect alebo univerzálna jurisdikcia, sankcia a tak ďalej, tak toto spolu by mohlo pomôcť rozbiť mianmarskú armádu. Ale samozrejme v našom neperfektnom svete sa toto zrejme nestane a asi sa treba pripraviť na alternatívy. Tie alternatívy bude niečo, kde bude armáda hľadať, tak povediať, takú exit strategy, teda východisko z tejto situácie, kde ich nikto nechce a oni vládnuť vedia práve len brutálnou silou. Jak to je s příběhem vojenské chunty v čele vlády země Myanmar, Barma? Tak vojenská chunta, alebo teda armáda, bola od 60. rokov minulého storočia až do roku 2010 pri moci v rôznej forme a s rôznymi diktátormi na čele. Potom aj po roku 2010 mala armáda silné slovo v mianmarskej politike, pretože sama si vytvorila taký nový kvázi demokratický systém, v ktorom si vyslovene zabetónovala svoje postavenie. Armáda po mianmarsky Tamado je v podstate krajina v krajine, tajnostkársky spolok. Približne 500 vojakov a vojačiek, čo je strašne veľa na 53 miliónovú krajinu. Títo vojaci bývajú mimo, pracujú mimo, majú svoj vlastný ekosystém sami pre seba. Sú izolovaní od ľudí, ktorých by mali ochraňovať, majú vlastné banky, nemocnice, školy, univerzity, poisťovne, mobilného operátora, televíziu, dokonca aj zeleninové farmy. A pre tých najvernejších sú aj akcie a podiely, ktoré môžu získať. Potom majú vlastné internetové fóra a spolčujú sa medzi sebou.
deti vojakov sa zosobášia s deťmi iných vojakov a tak celkovo majú vlastný svet, ktorý sa nestretáva s vonkajším svetom. Vojaci milujú armádu, pretože sa o nich stará. A pri výcviku ich učia, že sú ochrancovia krajiny a buddhizmu, ktoré by padli bez nich. A teda od roku už v minulosti, od nezávislosti v roku 1948, Tamado nebojoval s vonkajšími nepriateľmi, čo je nezvyčajné, ale práve s vlastnými ľuďmi, s etnickými ozbrojenými skupinami, s komunistickými gerilovými vojskami, ale aj so študentským demokratickým hnutím. Takže sú trénovaní na to, aby videli ľudí ako nepriateľov, nevidia protestujúcich ako svojich ľudí, občanov a občianky, ale ako nepriateľov. A z tejto armády sa v podstate ani nedá odísť, pretože pokiaľ má vojak rodinu, tak by mohli tú rodinu prenasledovať. Dá sa odísť len v ojedinelých prípadoch, keď je ten vojak single. A preto ani nemôžeme očakávať, že by títo vojaci nejak húfne, že by sa pridávali napríklad k tým policajtom, čo vieme, že ušli do Indie a teraz sa v tej Indii skrývajú. Takže asi tak. To zní opravdu velmi dramaticky, nepůsobí to jako armáda, která má chránit zem, ale jako v podstatě mafiánský spolek uvnitř snad jinak fungující země. Přesně tak. Děkuji moc za tento vhled do velmi nešťastné situace. Vlastně jsem na jednu stranu smutný z toho, co jsem se dozvěděl, na druhou stranu jsem rád, že mi to alespoň trošičku vneslo jas nebo logiku do toho dění opravdu posledních týdnů v Barmě, nad kterým jsem doteď jenom vlastně kroutil hlavou. Díky moc a přeji vše dobré. Všechno dobré. Fajn život, fajn Zlín.